Takže čus týpci, ja vás vítam dnešného videa a dneska vám chcem len povedať nejaké informácie o mojom serveri novom, ktorý vyjde 1. januára 2026, takže si ho zahrajte a asi sa pýtate, prečo stále nevydávam videá reálne. Pozrite sa, toto bolo pred 2 mesiacmi a proste stále viac a viac reálne. Tak je to preto, stále niečo robím. Natočím jedno video a potom si poviem, viete čo, prečo sa neurobiť server? Tak si idem urobiť server a kašlem na videa. Som na lobby, to vám asi došlo. Parkour, aby ste sa nenudili, keď na niekoho čakáte. Máme tu escape rooms, to väčšinou nebýva na serveroch SMP, hej, normálne sú SMP, MLG Bucket, Windcharge Fight, to som si sám vymyslel túto hru. Proste niečo jak Fireball Fight, len je to FFA a odpaluješ sa windchargeami a maxuješ ľudí. FFA normálne s mečom, duely a Bed Wars. Prvé môžem ukázať treba Water Bucket, na tom nie je nič zvláštne, zoberete si Water Bucket a dáte ho. Hej, nie je na tom nič zvláštne. Potom vám môžem ukázať Windcharge Fight, tú moju vlastnú hru. Tu si zoberiem maze a idem na generátor. Na tomto generátore si zoberiete Windcharge a môžete sa odplávať po ostrovu. Dobre, to sa mi nepodarilo. What? Teraz sa mi to podarí. What? Som sa nejak zabudol odpalovať. OK, mi to ide. Nice. Hej, len som si zobral málo Windchargeov, takže... Yes. Ukážem vám trebárs Free for All. OK, tuto je spawn, tu sa nedá bojovať, ale potom keď idete ďalej, tak už pohode. Ešte je tu aj parkour, tuto hore, tuto je taký domček, taký tiež na bojovanie. Potom takto, tu si vyskáčete hore a tam je nejaký, tam... Tuto proste tiež môžete bojovať. Tuto je most, na ktorom tiež môžete bojovať. No a to je asi všetko z FFA. A dáme si trebárs duel. Je dosť na nič, že duely si neviete vybrať, ale dáva vám to náhodne, ale tak. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Dám duel. Duelme sa a teraz keď to príjme, tak budeme mať duel. Classic, maze, tam X a rôzne iné. A môžem ukázať Bed Wars, napríklad. Tu máme Bed Wars lobby a tuto je solo a 4 týmy po 2. Hej. Start game. A môžeme začať. Tuto som urobil na schvál, že máte postiel na druhom ostrove, že aby ste sa tam dostali. Tu na strede máte generátory a všade generátory. OK. Pôjdem hore. Tu si. Super, ja nemám nič. Tak to je po mne. No, to je po mne. Tak, prehral som, čo už. Tuto portálom sa vrátim späť. Ukážem vám trebárs toto G19 SMP. To bolo SMP môjho kamoša. On už tam nikto nehral, takže
sme tomu dali druhú šancu a išlo to na tento server. Dúfam, že tuto to aspoň niekto bude hrať. Tuto je taký obchod, tuto je kostol, radnica, fontána, most a tak ďalej. Chápete, normálne SMP. A potom tu máme escape rooms. Prvá mapa. A musíte teda sa dostať niekam sem, ale neviete ako. Stlačate rôzne tlačítka. To sa tým otvára, ale ešte nie. Dostal som papierik, ktorý sa volá 2. Asi to niečo bude znamenať. Tak stlačíte toto. Tunel. Páčka. Stlačíte páčku. Keď to prejdete, tak vás napadne, že tieto papieriky môžu ísť druhé a štvrté. A otvorí sa vám toto a máte mapu. Tak dúfam, že sa vám hranie na tomto serveri bude páčiť. Dajte odber, like a čus.